Dobrý deň vám všetkým, ktorí práve pozeráte toto video. A dnes som tu s tretím P, ktoré mi cvičenie divulka dala. A to je prázdnota. Prázdnota je v dnešnej dobe už, tak by som povedal, že trošku tajúplný až mystický pojem. Mnoho ľudí nevie si pod tým nič konkrétnejšieho predstaviť. A práve prázdnota je to, z čoho by sme mali vychádzať, z čoho by mali vychádzať všetky naše skutky, činy, slova, myšlienky. Pretože v dnešnej dobe sa veľa ľudí potrebuje neustále niečím naplňať. Keď vnútorná sila je v nedohľadne, potrebujeme sa naplňať niečím zvonka. A keď dokážeme cítiť vnútornú silu, ktorá pramení z prázdnoty, nepotrebujeme až tak veľa vecí zvonku. Znamená, že čím viacej si kupujeme veci, čím viacej hromadíme veci, čím viacej hromadíme zážitkov, čím viacej hromadíme niečo, čo nám potvrdzuje, že dokážeme žiť, že žijeme, tak tým viacej je dôležité sa pozrieť do svojho vnútra, čo tam v skutočnosti je. Pretože keď je tam naozaj sila a hĺbka, jednoducho nepotrebujeme zhromažďovať a naplňať sa ničím špeciálnym. To, čo máme, nám bohate stačí k životu a k skúsenostiam a k veciam, ktoré tu potrebujeme prežiť. Môžete si skutočne všimnúť, že veľa ľudí má naozaj plné skrine vecí, plné skrine topánov, rozličných vecí, rozličného oblečenia. A všetko toto vlastne pramení z určitého takého pocitu, ktorý prichádza zvnútra. Jednoducho potrebujeme sa stále niečím naplňať, aby sme cítili niečo, aby sme si spravili radosť, aby sme sa cítili milovaní, aby sme sa cítili nejaký užitočný, zmysluplný. Prázdnota. Keď je tam prázdnota, tak zrazu cítime, že nepotrebujeme sa naplňať ničím iným. Pretože aj tá prázdnota je plnosťou. Práve tu je taký háčik, pretože veľa ľudí si myslí, sa dokonca aj bojí prázdnoty. Čo to je a čo si mám pod tým vlastne predstaviť. Ale keď ideme hlbšie do tej prázdnoty, zistíme, že aj my sme tou prázdnotou a v skutočnosti aj prázdnotá plnosťou. Takže toto je ďalší dar, ktorý mi divoká hus, cvičenie divoká hus dala, a to je prázdnota. Z prázdnoty sa môžete odraziť od všetkého a v prázdnote máte svoj absolútny priestor, v ktorom ste len vy a všetko ostatné. Takže 3 dary, ktoré som vám v týchto videách pozdielal, ktoré mi Čikung divoká hus dala, sú prítomnosť, pomalosť a prázdnota. Takže pozývam vás na zdieľanie týchto videí a samozrejme pozývam vás aj na naše cvičenie Čikung divoká hus, ktoré sa už čo chvíľočku uskutoční s Kalfinom Váhom. Všetky informácie budú dostupné za chvíľku na Facebooku. Máte sa krásne.